Srdečne zdravím všetkých priateľov, bratov, sestry, ktorí ste si naladili Alia TV. Opäť budeme dnes pokračovať v biblickom okienku o Pánovom príchode, posledných veciach a dnes aj o tom skriesenom tele, o ktorom nám apoštol Pavol píše v prvom liste do Korintu v 15. kapitole. Dnes bude to posledný diel práve zdieľania tejto kapitoly, tohto listu, ktorému sme sa venovali pomerne podrobne. Takže prečítame si z tejto 15. kapitoly verš 50 a potom 53 až 58. Toto teda hovorím, bratia, že telo a krv nemôže zdediť Božie kráľovstvo. Ani porušiteľnosť nezdedí neporušiteľnosť. Sa posunieme, lebo toto porušiteľné si musí obliec neporušiteľnosť a toto smrteľné si musí obliec nesmrteľnosť. Keď si však toto porušiteľné oblečie neporušiteľnosť a toto smrteľné si oblečie nesmrteľnosť, vtedy sa splní, čo je napísané: smrť pohltilo víťazstvo. Smrť, kde je tvoje víťazstvo? Smrť, kde je tvoj osteň? Ostňom smrti je totiž hriech a silou hriechu je zákon. No vďaka Bohu, ktorý nám dáva víťazstvo skrze nášho Pána Ježiša Krista. A tak, bratia moji milovaní, buďte pevní, neuchvejní, buďte stále horlivejší v Pánovom diele, veď viete, že vaša námaha nie je marná v Pánovi. Toľko to z Božieho slova, z ekumenického prekladu. Trochu sa ešte vrátime do predošlého textu. Ja pripomeniem, že apoštol Pavol vlastne sa zaoberá dvomi otázkami, ktoré boli komunikované vo verši 35. Ako sú mŕtvi skriesení alebo kriesení, to sme sa zaoberali v predošlom vzdielaní, v akom tele prídu. Toto je vlastne otázka, ktorá bola položená a ku ktorej sa dnes vraciame. V akom tele prídu? Už v predošlom vzdielaní sme čítali verš 40 a potom 43. Vo verši 40 sa prirovnávajú naše pozemské telá k telám nebeským a hovorí sa tam, že majú iný jas, ako keby inú žiaru, inú kvalitu. Práve o tejto kvalite nebeského tela, ktoré bude súčasťou vzkriesenia, bude to neopakovateľným Božím darom pre človeka, tak kvalita týchto nebeských tiel je úplne odlišná s tým, čo máme v súčasnosti. Čo to znamená teda tento iný jas? Pavol pokračuje v tom obraze zasiatého semena, či už pšenice alebo iného, ktoré v podstate musí odumrieť, zomrieť, aby vlastne vyrastlo nové. A v zásade takýmto spôsobom je porovnávaná smrť, prípadne pohreb človeka a potom skriesenie. To, čo je zasiate potupené, vstáva v sláve. Čo je zasiate bezvládne, vstáva v moci. Tento 43. verš
nám používa vlastne dve veľmi dôležité slová na opis kvality a podstaty vlastne nebeského tela. A to je endoxe a en dynamis. V sláve a v moci. Naše telá, ktoré nám budú darované, bude to ako keby nový stvoriteľský akt, ako sme o tom rozprávali minulé, tak budú mať kvalitu slávy a moci. A čo to znamená vlastne, je dobre, keď sa pozrieme na prvotinu vzkriesenia, a to znamená na Ježiša Krista. On hovoril o sláve a moci so svojimi učeníkmi. Aspoň jeden text zo všetkých v Matúšovom evanjeliu v 16. kapitole nájdeme text, ktorý je vo verši 27. Ja iba pripomeniem kontext. Ježiš hovorí o svojej predpovedi pašiovej cesty, o ceste utrpenia, smrti, o tom, ako bude vydaný veľkňazom zákonníkom, bude zabitý, ale tretí deň bude skriesený. A Peter ako reakciu na toto si ho vzal bokom a začal mu dohovárať: nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nesmie stať. A Ježiš reaguje veľmi, veľmi tvrdým slovom. V texte je to, že choď za mňa, Satana, Satan. Alebo postav sa za mňa, Satan. Lebo si na pohoršenie, lebo nemyslíš na Božie veci, ale na ľudské. A toto je veľmi dôležité slovo, ktoré je pre Ježišových učeníkov, ktorí na jednej strane vyznávajú Ježiša ako Mesiaša, na druhej strane môžu myslieť viac na ľudské veci ako na Božie. Preto aj my vlastne sa snažíme navzájom sa povzbudzovať a zdieľať, aby sme obratili pozornosť na Božie veci. A tou Božou vecou je aj naše vzkrísené telo. Potom v tom texte potom sa pokračuje slova o nasledovaní a je tam vlastne to prirovnanie, že kto by si chcel zachrániť svoj život, stráti ho, kto by strátil svoj život pre mňa, čiže pre Ježiša, nájde ho. Veď čo osoží človeku, ak získa hoci celý svet, ale uškodil by svojej duši alebo svojmu životu, sa prekladá aj. Alebo čo dá človek na výmenu za svoj život. A teraz ten 27. verš. Lebo syn človeka, to je vlastne Danielov syn človeka, z Danielovho proroctva, s ktorým sa stotožňuje samotný Ježiš, príde v sláve svojho otca so svojimi anielmi a vtedy odmení každého podľa jeho skutkov. Ježiš ako syn človeka príde v sláve svojho otca. Tu je vlastne slovo o sláve, ktorú on dostane od otca. A potom, keby sme ešte prechádzali ďalšie texty, napríklad v Matúšovom evanjelium, tak v 24. kapitole nájdeme potom text o tom, že syn človeka, že uvidia prichádzať na nebeských oblakoch s veľkou mocou a slávou. Tam je s veľkou mocou a slávou. Je tam aj moc, aj sláva. A potom ešte Matúš 25:31, tak sa tam píše o tom, keď príde syn človeka vo svojej sláve a s ním všetci anjeli, vtedy zasadne na trón svojej slávy. A bude vlastne udalosť súdu. A syn človeka, Pán Ježiš, bude mať rozhodujúce miesto na tomto súde. V každom prípade v týchto textoch sa hovorí o príchode syna človeka v sláve a v moci. A toto používa
Pavol na to, aby opísal podstatu a kvalitu nášho nebeského tela, toho, ktoré dostaneme od Pána Ježiša a od nášho Otca, tak ako to robil Ježiš, alebo ako dostal toto oslavené telo samotný Pán Ježiš, ktorý je prvotinou vzkriesenia. Takže sláva Ježiša Krista je vyjadrená aj jeho telom, ktoré po skriesení, po zmrtvých stáni tretieho dňa vlastne dostal od svojho otca. A toto je ten prísľubený dar, ktorý aj my môžeme dostať, ak budeme Pána Ježiša nasledovať a budeme verne s ním stáť. Pavol potom ešte prirovnáva to telo, ktoré je opisované ako duchovné. To je použité vo 44. verši. Tam je výraz pneumatikon. Človek, vrátane prvého človeka Adama, mal telo, ktoré je v gréckom texte duševné, prekladá sa aj ako prirodzené, alebo dokonca v niektorých prekladoch živočíšne. Je tam rozdiel medzi duchom a duševným telom. A toto je veľmi zaujímavé, pretože častokrát sa stavia do protikladu telo a duša, ale tu na Pavol ide ďalej, lebo do protikladu stavia duchovné telo pneumatikon voči duševnému, ktoré vlastne predstavuje tú pominuteľnosť. Naše psychické duševné procesy patria k nášmu telu a sú pominuteľné. Aj naša myseľ, naše emócie sú súčasťou vlastne nášho pozemského tela. Preto častokrát sme našou myslou, našimi emóciami zvádzaní, pokúšaní a hoci náš duch by chcel, tak naše telo a psychické procesy, naša myseľ, častokrát spojená aj potom s vôľovými procesmi a ovplyvnená takisto emóciami, je proti duchu. Duša spolu s telom nezriedka bojuje proti duchu. A tu na Pavol upriamuje veľkú pozornosť na tie duchovné procesy, na to, čo je duchovné. Lebo to, čo je telesné, tak nemôže vstúpiť do Božieho kráľovstva. A to je to, čo sme si čítali už dnes v 50. verši. A Pavol upriamuje pozornosť korintskú cirkev, veriacich v Korinte, v 50. verši tým, že ich opätovne oslovuje. Hovorím vám, bratia, myslí samozrejme aj sestry, aby neboli ženy ukrátené, ale je to také bežné označenie, keď v tom mužskom rode sa vlastne nachádzajú aj ženy. Telo a krv nemôžu zdediť Božie kráľovstvo. Ani porušiteľnosť nezdedí neporušiteľnosť. To je veľmi dôležité slovo, ktoré vlastne vyjadruje to, že to, čo je v nás telesné a psychické, musí byť premenené. O tej premene sme rozprávali na minulom stretnutí, že vlastne my budeme v tom procese zmrtvých stane premenení a hovorilo sa tam vlastne o takých dvoch obrazoch. Jeden z nich je obraz, ktorý súvisí vlastne s telom človeka, ktoré sa podobá v podstate z hľadiska obrazu, ako keď je semienko vložené do zeme a ono potom musí byť
premenené a zmení sa v rastlinu, ktorá môže teda mať rôznu podobu. A potom ten druhý obraz premenenia bol obrazom výmeny, ako keby šiat, preoblečenia. Tam sme upozornili na ten žalm 102, verš 27, ktorý má naozaj také mesianské posolstvo, ktoré súvisí s premenou, ktorú Boh vlastne vykoná vzhľadom na tých, ktorí sú mu verní. A v tomto texte, ktorý máme dnes pred sebou, tak opätovne sa Pavol k tomu vracia a spája to práve s Božím kráľovstvom. O Božom kráľovstve sme rozprávali na inom nahrávaní. Keby ste si to chceli pozrieť, tak to bol 16. diel nášho biblického okienka. A citovali sme tam aj veľmi dôležitý text apoštola Petra z 1. kapitoly 1 a 3. a 5. verš. Je to také aj požehnaný Boha Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás podľa svojho veľkého milosrdenstva skriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej. Pre nehynúce, nepoškvrnené, nevednúce dedičstvo pripravené v nebesiach pre vás. A potom ešte by sme mohli aj 5. verš prečítať, ale teraz stačí. Veľmi dôležité tam je slovo to neporušiteľné. To isté slovo vlastne používa Pavol. Čo to znamená tá porušiteľnosť alebo neporušiteľnosť, ktorá musí byť preoblečená? Naše telá sú smrteľné, sú pominuteľné. Naše telá, ktoré máme, hoci ich môžeme mať radi, hoci sa staráme o tieto telá, obliekame ich, zaodievame ich, snažíme sa, aby sme vyzerali pred druhými ľuďmi so svojimi telami dôstojne. Ženy svoje tela skrášľujú, ale všetky tieto telá, či už mužské, ženské, detské, dospelé, tela starcov, podliehajú chorobám, podliehajú bolesti, podliehajú starnutiu a podliehajú rozkladu. To je tá porušiteľnosť. To je tá smrteľnosť. Naše telá sú našou slabosťou. Naše telá, ktoré máme, sú ešte nevykúpené. A takisto naše duševné procesy, ktoré sú napojené na to telo, naša myseľ, naše emócie, sú súčasťou toho nevykúpeného tela, sú naň naviazané. A preto musia byť akoby zvlečené a my potrebujeme byť premenení. Už sme si minule rozprávali o tom, že ten proces tej výmeny toho tela prechádza cez smrť, ale bude jedna generácia, my veríme, že môžeme byť touto generáciou, kedy túto premenu zažijú aj tí živí, vtedy, keď Pán Ježiš príde vo svojej sláve za zvuku poslednej trúby, za hlasu archaniela, keď my, ktorí žijeme, budeme vychvátení v ústrety Pánovi. A vtedy prebehne tá premena. Naše smrteľné telo si oblečie nesmrteľnosť. Naše pominuteľné si oblečie neporušiteľnosť. Toto bude osobitný Boží stvoriteľský akt. My môžeme pozerať na skúsenosť Pána Ježiša a jeho zmrtvých stanie. Môžeme sa povzbudzovať príbehom spravodlivého Henocha alebo
na nebo stúpením Eliáša, ale toto bude jedinečná udalosť v dejinách ľudstva a zároveň v našich vlastných dejinách. A to, čo je spojené s našim telom, okrem bolesti, okrem chorôb, okrem starnutia, je ešte smrť, ktorá je tým posledným nepriateľom. V 26. verši Pavol hovorí, že ako posledný nepriateľ bude zničená smrť. A tu v našom texte Pavol cituje dva prorocké výroky, inak narába s nimi veľmi voľne. Aj preklady, ktoré používa grécke alebo nejakým spôsobom a možno aj z hebrejského originálneho textu, pomerne voľne s nimi vynakladá, tak ako to bolo bežné s biblickým textom, vtedy, keď Boží duch vlastne odkrýva nejaké nové skutočnosti, tak Pavol vlastne cituje z Izajaša 25:8: smrť pohltilo víťazstvo. A potom z Ozeáša 13:14: smrť, kde je tvoje víťazstvo? Smrť, kde je tvoj osteň? Doslova by sa dalo aj žihadlo. Kde je tvoje žihadlo? Kde je tvoj osteň? To je to, čo je pichlavé, to, čo bodá, to, čo je bolestivé. Smrť spolu s chorobou, to je vlastne niečo, čo človeka môže desiť, niečo, čo neustále pripomína to, že sme smrteľní, že sme pominuteľní. Ale skrze Ježiša Krista, ktorý je prvotina vzkriesenia, my máme opravdivú nádej, že si oblečieme to nesmrteľné telo a budeme zaodeti tým nepominuteľným odevom, ktorý Boh pripravil pre tých, ktorí sú mu verní. Pavol na konci potom povzbudzuje Korinskú cirkev: bratia moji milovaní, buďte pevní, neochvejní, buďte stále horlivejší v Pánovom diele, veď viete, že vaša námaha nie je márna v Pánovi. A toto je to, čím sa vlastne chceme povzbudzovať navzájom. Aby sme zostali pri Pánovi Ježišovi Kristovi, lebo v ňom je nádej vzkriesenia. V ňom je nádej, že tak ako on sa nachádza v tej Božej sláve, v Otcovej sláve, v oslavenom tele a v jeho moci, tak aj my, ktorí patríme k nemu, dostaneme tento dar od Otca, jeho Pána Ježiša Krista. Toto je veľká nádej. Týmto sa môžeme povzbudzovať. Preto sa môžeme tešiť na Pánov príchod. Povzbudzovať sa. Aby sme zostali pevní, neochvejní a horliví v Pánovom diele. To sú tie skutky, ktoré má Boh pripravené pre nás, dokiaľ tu sme na tejto zemi. Lebo nemáme nečine so založenými rukami byť, ale môžeme konať Božie skutky, ktoré má Boh pripravené pre nás. Tento domov, ktorý tu máme, s našimi telami smrteľnými, nie je našim domovom. Tento domov, ktorý tu máme, je dočasný. Máme tu svoje poslania, áno. Máme svoje rodiny, za ktoré sme zodpovedné. Máme bratov, sestry, súrodencov Ježišovi Kristovi. A máme úlohy, ktoré sú spojené s nasledovníkmi Ježiša Krista, s jeho učeníkmi. Áno, toto je niečo, čo tu máme a potrebujeme byť verní v tomto. Nesmieme pritom zabúdať na osobné spoločenstvo s našim nebeským barákom, Pánom Ježišom Kristom. A akékoľvek dôležité duchovné aktivity by sme robili, evangelizácie, vyháňanie démonov, uzdravovanie chorých, nesmieme zabúdať na to, že tešiť sa máme, radovať z toho,
Nie, že sa nám démoni podávajú, ale že sú naše mená zapísané v nebesiach. Chceme byť Ježišovými učeníkmi, chceme byť jeho následovníkmi, chceme byť s ním, chceme byť s Božím baránkom. Chceme sa povzbudzovať navzájom ako Božia rodina. Priatelia, tešme sa na naše nesmrteľné tela, tešme sa na proces premeny nádejou, že my budeme tí, ktorí budeme premenení a vychvátení v ústretí Pánovi. V každom prípade premenení budeme, ak patríme Pánovi a budeme mať tie tela, ktoré sú nebeské, ktoré sú duchovné. A je to obrovská nádej pre všetkých, ktorí prežívajú nejakú bolesť, utrpenie, chorobu a rmútia sa nad bolesťou, chorobami, utrpením tých druhých. Toto je nádej, ktorou sa môžeme pozbudzovať. Priatelia, nech táto nádej, ktorú máme v Ježišovi Kristovi, prvotine zosnulých, nech je nádejou, ktorou neustále máme v svojom srdci a pozbudzujme sa navzájom. Či už takýmito nejakými zdieľaniami, alebo slovami povzbudenia, telefonátmi, slovami, ktoré potešujú tých druhých. Je čas povzbudzovať sa navzájom. Je čas potešovať sa navzájom. Je čas, aby nádej, ktorú máme Ježišovi Kristovi, aby bola zdieľaná. Pretože ak je zdieľaná, tak sa rozširuje. Dáva sa ďalej. Tak je to aj s láskou, ktorá potrebuje byť zdieľaná, ktorá potrebuje mať odtok. Aj nádej, ktorú má Ježišovi Kristovi, potrebuje byť zdieľaná. Maranatá, príď, Pane Ježišu. Buďte požehnaní.